4. jún, pripravené sú už najnovšie správy. Vitajte. Prezident Aleksandar Vučič po voľbách 2. júna, v ktorých listina srbskej pokrokovej strany Presvedčivosť výťazila, shodnotil, že Srbsko vstupuje do novej éry a že je krajina jasne zameraná a otvorená na reformy a zmeny potrebné pre väčšie blaho našej spoločnosti. Vyzval kolegov, aby urobili všetko pre to, čo súvisí so zmenami k lepšiemu, ktoré sami avizovali a ktoré sú potrebné pre náš národ. Ďalej spomenul zorganizovanie EXPA, ktoré treba pripraviť na čo najvyššej úrovni, a to nie len v Belehrade, ale v celom Srbsku. Prezident Aleksandr Vučič prijal dnes veľvyslanca Egypta Basela Salacha, s ktorým hovoril o najdôležitejších bilaterálnych otázkach a plánoch, ktoré bude konkretizovať s prezidentom Al-Sasiom počas blížiacej sa návštevy Egypta. Ako spresnil Vučič, s dnešným hostom hovorili aj o globálnych výzvach a ich implikáciách až po medzinárodné vzťahy. Shodnotil, že tak ako Srbsko predstavuje stĺp na Západnom Balkáne, tak je aj Egypt s stĺpom stability a rozvoja na Blízkom východe, preto spolupráca medzi našimi dvoma krajinami má obrovský význam v širšom geopolitickom kontekste. Na záver odznelo, že pokým sú srbsko-egyptské politické vzťahy na vysokej úrovne, takú úroveň ešte nedosahujú ekonomické vzťahy, ktoré treba zlepšiť a rozvíjať. Do budúcna navrhli vzájomnú spoluprácu na veľkých projektoch obojstraného záujmu. Začalo sa so zámenou kompletnej signalizácie na ceste doteraz známej ako diálnica vedúca cez Belehrad, ktorá ponovom bude zaradená do kategórie cesty pre motorové vozidlá, tzv. motocesta. Zelené informačné tabule budú vymenené za modré, práce okolo výmeny budú trvať asi 50 dní. Vyhlásil to minister výstavby, dopravy a infraštruktúry Goran Vesič. Rozdiel medzi diálnicou a tzv. motocestou je najmä v maximálnej povolenej rýchlosti, pričom na motoceste sa môže jazdiť maximálnou rýchlosťou 100 km za hodinu mimo mesta a 80 km za hodinu v osídlenej časti mesta. Odstavný pruh zostáva otvorený len pre vozidla rýchlych záchranných služieb. Práce na rekonštrukcii cesty v centre Starej Pazovy pokračujú aktuálne. Do konca júna sa pracuje na jazdnom pruhu pri bývalom hoteli Sriem, kde je na rohu križovatky dnes pekáreň. Kvôli prácam sa aktuálne nedá zabočiť z Karadeordevovej ulici na Svetosávsku a na Svetosávsku sa nedá vojsť ani zo žiadneho iného smeru v centre. Vykonávateľia prác odporúčajú využiť okolité ulice. Práce sú riadne označené do prá signalizáciou a znakmi. Všetky bližšie informácie sú zverejnené na stránke Putevy Srbie v záložke Radovina Putevima. Vyšlo ďalšie číslo kultúrneho informátora, ktorý vychádza pod strechou Strediska pre kultúru Stará Pazova. Pre vziat si ho môžete pri pokladni divadla, alebo si ho môžete stiahnuť napríklad na facebookovej stránke Centr za kultúru Stará Pazova. Spomenieme najbližšie podujatia, na ktoré ste srdečne pozvaní. Zajtra 5. júna o 18. hodine v divadelnej sále svoj veľký večer budú mať malí maturanti zo základnej školy hrdinu Janka Čmelíka, ktorý touto záverečnou symbolicky ukončia 8-ročnú povinnú školskú dochádzku. O deň vo štvrtok 6. júna o 19. hodine bude v galérii Miri Brdkovej otvorená výstava malých formátov. Opäť od deň 7. júna o 10. hodine do obeda bude v divadelnej sále slávnostné otvorenie jubilejného 30. ročníka Detského divadelného festivalu 3xD a tento festival potrvá až do soboty 8. júna. Predstaví sa 5 súťažných a dve hostujúce predstavenia. Každý pondelok a útorok v Starej Pazove je filmová projekcia o 18. aj o 20. hodine a vstupné do kina je 400 dinárov. Ďalšie informácie môžete vidieť na facebookovej stránke Centar za kultúru Stará Pazova. Srbský tenista Novak Djokovic zvíťazil na Grand Slame v 8. finále nad Argentínčanom Franciskom Serundolom a stal sa tak športovcom, ktorý zaznamenal najviac výťastiev v histórii na Grand Slamovom turnaji. Výťastvo nad Cerundolom bolo v poradí 370, čo zatiaľ v tomto type súťaže nikto nedosiahol. V štvrťfinále sa Ďokovič stretne s Nórom Kasperom Rudom. Aj v 7. deň v Osieku na majstrovstvách Európy v streľbe malokalibrovkov srbská reprezentácia žne úspechy a získali ďalšiu medailu. Ženská juniorská selekcia Srbska v zostave Emilia Poňavičová, Aleksandra Havranová a Aňa Kneževičová získali zlato v disciplíne trio trojstav. Je to už štvrtá medaila pre náš tým na majstrovstvách Európy. Na stredu meteorológovia ohlasujú polooblačné počasie, pripúšťajú aj možné krátke zrážky. Teplomer bude ukazovať od 16 po 26 stupňov a slabúčky vietor bude mať premenlivý smer. Dva dni a štyri mená to hovorí vojvodinský meninový kalendár. Dnes oslavujú Diviš a Pravoslava, zajtra Mečislav a Laura. Útorkové správy končia a my vám želáme ešte príjemný zvyšok dňa.